Takže čaute ľudia, vítam vás pri novom videu. Dneska si ukážeme ako nastaviť predzapal na Jave 250. Tak čo budeme potrebovať? Špárové merky, šubleru, poprípade svečkový kľúč, robovaky a skúšačku. To všetko si ukážeme. Takže ako prvé si zoberieme, ja tu mám na 10 kľúč a nejaký šrobovák. Dáme to hore do také sviečka, do diery a hľadáme hornú úrať. Horná úrať je vtedy, keď sa že úplne zastaví, že keď hýbeme s tým šrobom na kľúke, tak stojí. Teraz máme hornú úrať. No, teraz si približ na rameňku tuto malo by byť 0,30 10 mm. Takže dáme tam merku. Ja som to už predtým štelol, tak tam mám tých 0,30 presne. 0,35 sme tam už nemali dať. Vidíme, že tam ide ťažko. Dobre. Tak teraz a povoľuje sa, keď si to štelujeme, tak sa to povoľuje tuto na týmto šrobku, malým ramenku. Teraz si zmeráme tú hornú úrať, čo tam máme teraz, šublerov, povolíme. Takže to máme 35. No a vždycky sa dáva 2 mm pred hornú úraťu. Takže dáme si tam o 2 mm viac, 1, 2, to bude 37, to pritáhnem. A teraz si to tam dám. A potočím do protismeru hodinový ručiček. Základ tá šublera bude klesať. Keď sa mi zastaví, tak vtedy to mám. Dobre? Takže, a teraz by to malo byť 0,05 mm. Tak, a keby ste nemali tieto špárové merky, tak môžete použiť aj cigaretový papierik, alebo obyčajný papierik, aj tak najlepšie sú merky. Na ramenku, koľko tam teraz máme, je tu akurát tak. Dobre, a po prípade ešte môžeme si vyskúšať, že zapneme si spínačku a ja to mám zapojené na plus kostra. Takže plusový kabel je jak kostrový. No, tak teraz dáme si to na kostru, u mňa je kostra plus. Načkíme spínačku a dáme na gabu, čo ide na zapaľovanie, na indučku. A vidíme, že svieti. Tak to máme v poriadku. Dobre, dáme to preč. Môžeme to vyskúšať. Neviem, či tam je benzín. Čakajte, dáme tam sviečku. Dáme tam sviečku. No. No, môžeme to vyskúšať. Nemám tam benzín. No sme to rozoberali, tak som tam nádrž nemohla. Takže natankujeme do karburátora. Dobre. Trikrát nenase.
zapálené naštelovaný, dobre. Nemám tam momentálne nič, výfuky, všetko je odstrojené. Blatníky sa strikajú, teraz sa to brúsi. No, môžeme potom natočiť aj, už sme aj na Pioniera sme striekali všetky plechy, aj kostru. No ďalšie videá budú, až keď to poskladáme a za tým sa vidíme. Čaute.